Сейчас как реальный пожар. 1 секунда. Tak já tady mám u sebe zástupce firmy Ablum s novinkou, kterou představili tady na Fireku 2011 a je to požární koule Elite Fire. Já jsem se vás chtěl zeptat, jak to vlastně funguje, na jakém principu to funguje? Princíp je veľmi jednoduchý, guľa sa aktivuje ohňom, to znamená oheň, pokiaľ sa dotkne tej zápalnej šnúry, vnútri je pyrotechnická rozbuška, veľmi jemná, ale a vnútri je potom prášok. Keď tá pyrotechnická rozbuška je aktivovaná, buchne, prášok sa vlastne rozmiestni do priestoru a zasiahne priestor 8 až 10 metrov štvorcových. Uhasí, pekne videli ste teda priamo v akcii tú guľu, uhasí. Ďalšiu vec by som chcel tak povedať, že guľa nie je nebezpečná. Samozrejme, tá explózia tých 120 decibelov je to kvôli tomu, aby ľudia vedeli, že niečo sa deje. Pokiaľ je guľa niekde umiestnená ako aktívny dohľad 24-hodinový, to znamená nad miestami, kde je možný ten požiar, vznik toho požiaru, tak potom nám veľmi silne, myslím, tých 120 decibelov oznámi, že áno, niečo sa stalo. Takže ta aplikace je tedy, že může ta koule být už připravená na nějakém místě a vlastně jakoby preventivně tam být pak uložená při nějakém požáru. Dá se to použít jakoby aktivně, to znamená, že jsme tady viděli tu ukázku, že se to hází do ohně. Jsou i tyhle možnosti? Áno, sú. Presne tak. V prípade, že sme prítomní pri tom vzniku toho požiaru, samozrejme máme niekde guľu v nejakom, povedzme, alebo na nejakom inom mieste, berieme guľu, zoberieme z držiaku, ktorý je dokonca teda aj priamo v tej krabici, zoberieme guľu, dokotuláme k tomu požiaru, guľa buchne, následne samozrejme zoberieme vysávač, povysávame. Neškodí žiadnej elektronike, prášok je síce jemný, ale máme rôzne teda testy a je spracované, že neškodí tej elektronike. Ani dokonca teda samozrejme životu nie neškodí. Neškodí. Já jsem viděl, že to tady váš zástupce i hasič držel v ruce, to znamená, že když bude nějaký požár v nějaké místnosti a někdo tam tu kouli hodí a bude tam nějaký člověk, tak se mu nic nestane prakticky. Presne tak, jak ste videli, nestane sa. On aj tú ruku, my sme chceli práve kvôli tomu, aby ten hasič to mal, aby on povedal ako nestranná osoba, že naozaj nič sa mu nestalo, neotrhlo mu ruku alebo nepopálilo a tak ďalej. A v prodeji je tedy ten prototyp, to znamená 10 metrů čtverečních pokrytí, nebo 8 až 10. Dělají se ještě nějaké větší prototypy nebo menší? Nie, toto je osvedčená vec, práve tých 8 až 10 metrov štvorcových stačí, pretože pokiaľ by niekde vznikol väčší požiar, na to už máme pánov hasičov zo zboru, takže tí už potom riešia svojím. Ale zase na druhej strane, pokiaľ niekde horí vo väčšom meradle, tak povedzme únikový nejaký koridor vytvoriť je veľmi vhodná tá guľa, pokiaľ aj napríklad vo firme chceme sa dostať von, ale horí tam, vhadzujeme guľu, guľa exploduje, odstráni vlastne, alebo teda zničí ten požiar a my môžeme prejsť a už potom sa ďalej už starajú hasiči. Ještě poslední otázka, kolik stojí takováhle koule? Máme cenu nastavenú aj pre vás, samozrejme. Je to 1980 českých korún. Takže pokiaľ niekto bude mať záujem, nech sa páči. Samozrejme, my aj radi pristúpime na spoluprácu, pokiaľ niekto bude mať záujem.
ďalej distribuovať.